Kráľová hola bude tam za týmto prvým kopcom, čo vidíme. Dobre nasypali. Postarali sa o nás. Raz za 10 rokov. Ale už tesne nad nami tie mraky. Jablkovica. Tak tedy na zdravíčko. Toto je všetko. Je to z meska? Na tú Kráľovú holu. Jablka, víno. Akože, ako jablko tam najviac cítim. Ako jablko akože, najviac, no. Chalani, zima mi akože nevadí. Zima ale nie. Za tie výhľady to stojí, za to. Ešte. O, určite. Ale je dobrá. Vrcholovka. Vrcholovka. Tak na zdravie.